smrtiace čeluste. Čo povedala Mark? Otočila sa ku mne a hovorí: Mark, kam tu ideme? Chodíme spolu 2 týždne a to jej krochkanie počas smiechu mi už bije krv. Mark, ale kam to ideme? Prepáč, už je to len kúsok. To si tvrdil pred 10 kilometrami. Áno, ale tentokrát sme fakt blízko. Dobre. Je to zvláštne. Je to tu väčšie ako predtým. Poď ešte kúsok a ponorím sa. Voda je kalná, dávaj si pozor. Kate, počuješ ma? Tu všetko v pohode. Počkať. Čo tam je? Čo je to? Mark? Mark? Mark! Pane Bože, to je megagátor! Veľmi vtipné, ale mňa nevystrašíš. Ale stalo sa. Teraz vydrž, pozriem sa na toho bobra. Sklapni. Myslíš, že je ich tu čoraz menej? Ja na nich nemám šťastie. Tak, pozriem sa na tú priehradu zblízka. Neznášam prírodu. Tak sme tu. No pohyb, vážený. Zábava nečaká. To som zvedavá. No, tak... Choď. Prosím. Prosím, chodte. Vďaka, starý. Dámy a páni, za všetko, čo tu dnes uvidíte, ďakujeme prezidentovi a zakladateľovi Horizon Tech Industries a môjmu priateľovi. Jediný a nenahraditeľný Tanner Brooks. Ďakujem, Ted. Milé, že si tu. Fakt? Lepšie ako trčať v práci. Áno, je to ako neísť do školy, keď si chorá. Máš teplotu, nevládzeš sa pohnúť, ale uleješ sa z geometrie. Dámy a páni, vítajte na prvom ročníku víkendu v divočine firmy Horizon Tech. Áno, výborne! Sme tu, aby sme prepojili teóriu so skúsenosťami, spoznali svoje silné stránky, využili to na pracovisku, aby sme vylepšili svet. Čaká nás deň plný aktivít a rozdelíme sa na 3 skupiny, synergia, múza a duch. A pamätajte, v týme žiadne ja. To vážne? Čaká nás boj o zástavu. Lúkostreľba. Paintball. A veľké finále veslárskych pretekov na 3 kilometre. Lukostrelba bol tvoj nápad? Som majsterkou v Camp Tahoe. A on ťa poslúchol? Som hovorkyňa, na to mama. Ako to tam vyzerá? Je to obrovská priehrada, ale nechápem to. Všade by mali byť bobri, ale žiadneho nevidím. Možno pracujú. Niekde budú, teraz sa pária. Vďaka za pomoc. Nevidím tu jediného bobra. Počkať, čo je toto? Mark? Niečo tu je! Čo sa deje? Mark! Mark! Mark, počuješ ma? Chyť sa ma! Chyť ma za ruku! O Pane Bože, Mark! O Bože! Mark!
Ted McGill. Viem, ako sa voláš, Ted. Aha, tak fajn. No super. Kamoš, to bolo kruté. Sklapni. Len sa na ňu pozri, chcem ti pomôcť. Áno, na čo? A teraz na seba. Ako by modelka mohla ísť na rande s ajťákom? Ale ja som ajťák, Jorge. Veď to. Nespomínam si, že by som ťa prosil o radu, takže... Len počúvaj svojho hispánskeho dohadzovača. Skončí sa to sklamaním. Babi ako Jolene skončia s chlapom ako... Ja neviem. Ako on. Ako moja? Jolene! Dnes to bude o rozvíjaní tímovej práce a o upevňovaní dôvery. Dnešok je o vás. Viete, byť 19. najbohatším mužom vo svete vývoja high-tech apiek, rozšírenej reality, bezpečnosti vývoja kryptomien, to pre mňa nič neznamená. Ale keď v hĺbke srdca viem, že som urobil niečo pre vás, môžem večer zaspávať s úsmevom na tvári. Ide mi o vás. Zaslúžite si potlesk. Skvelé. Ten vie vymývať mozgy. O, a nezabudnite blogovať, fotiť a čo najviac toho vešať na net. Nech celý svet vie, čo je to pracovať pre Horizon Tech. Ako to máme robiť uprostred paintballovej bitky? To je pravda. Takže ľudia, keď uvidíte niekoho s mobilom, nestrieľajte na ňo, lebo nám tým robí mediálnu reklamu, jasné? Ako v skutočnej vojne. V skutočnej... Mám nápad. Bum! Nárazu vzdorné púzdrá na mobily na rameno, ktoré sa aktivujú hlasom. Niečo ako tie kamery, čo majú policajti. V pondelok ráno. Pullman, chcem prototyp. Samozrejme. O, a počul som, že hore je kopa jedovatého brečtanu, tak opatrne. No, takže poďme. Nie. O, dobré. A ešte... môžu tu byť medvede. Čože? A tunajšie komáre sú ako kolibríky, tak snáď máte repelent. O, a ešte je tu určitá šanca na ľudožravú korytnačku. Máte otázky? Prečo to robíme? Iné otázky? Má niekto opalovací krém? Ja by som si chcel precvičiť deltový sval. Kde sa to dá? Máme to vyfinu. Kde to dostanem skinny latte? Mám alergiu na komáre. No tak za mnou, ľudia. Vpred! To fresa. Ne. Čo je to za typka? Tvoj strýko. Už mu chýba len banjo. Vypni motor. Pomôžem vám, páni. Toto je vraj najlepšie miesto na lososi. Preto som tu ja. Tak vám odporúčam dať si spiatočku, alebo pokračovať v ceste. Ale skôr asi to prvé. Kde sa taký sedlák naučil plynulo rozprávať? Aspoň čítať. Súkromný majetok, zákaz vstup. Prišli sme len na ryby, nič viac. Nikto netvrdí, že tu nesmiete loviť, len choďte niekam inám. Tento výlet sme plánovali 3 mesiace. Prišli sme sem, lebo nám povedali, že toto je najlepšie miesto v štáte. Naozaj sa nerád opakujem. Mrzí ma to, pane, ale ak nemáte doklad do kúpe celej rieky, môžeme loviť, kde chceme. No, dobre, dobre, pohode, človeče, už ideme. Odchádzame. Presne tak. Turisti. Pôjdeme do lesa a zabavíme sa. Skvelý nápad, Tener. Do pekla. Ha-ha! Bum, bum, bum! Mám ťa! Trafil si ma do hlavy, som mŕtva. Výborne. Vojna je krutá, miláčik.
A? Čo si sa skrýval za skalou? Si trápny. Som snajper, nikdy ma nezbadáš. Myslela som, že si z Toronta. Nemal by si byť milý? My sme milí. Au! Au! Strieľame len na krásky. Keď to bolí, prestaň. Tak čo to tu máme? Do pekla! Bože, čo to je? Moje nervy! Bože! Ten prekliatý Kenny. Ahoj. Ahoj. Už sa bavíš? Áno. A ty? No a mne, je to vidieť. Smiem sa niečo spýtať? Už si sa spýtala. Čo presne robíš v Horizon Tech? A vieš, že ani neviem. Ty nevieš, čo tam robíš? Nie. No, vieš, Tenner ma pred rokmi najal, aby som vyvíjal bojové roboty. Vtedy sa ešte riaditelia IT firiem hrávali. Odtedy navrhujem prototypy všetkého, čo mu napadne. To znamená, že prídem do práce, pár hodín hrám niečo na sieti, potom zospajkujem pár súčiastok, napchám ich do škatule, odnesiem Tenerovi a poviem, tuto máš, až na to, že ten istý nápad mala aj iná firma a spúšťa beta testovanie. Áno. To je podľa. Je to super. Čo ak Tenner zistí, že to tak nie je? A to je najlepšie. Keď sa začne pýtať na tajný projekt, firmy si myslia, že má u nich špióna, začnú sa obviňovať, právnici spustia vojnu, ktorá ich finančne položí a nikto nič nedokáže. A Tenner musí mlčať, kým nepríde s ďalším hlúpym nápadom. Budeš môj hrdina. To pochybujem. Chcem tvoju prácu. Preboha, Kate! Prežil som útok žraloka a ty mi tu spôsobíš infarkt. Žraloky? Videl si ich? Jeden mi pred chvíľou skoro odhryzol zadok. Si v pohode? Nie. Poď, pôjdeme dovnútra. Vieš, radšej by som bol v kancelárii alebo na kolonoskopii. Tak to nie, ver mi. Čo to znamená? Vieš niečo, čo ja nie? Nič. Ja len... To nič. Stella, ty nevieš klamať. Dobre, ale musíš mi sľúbiť, že to nikomu nepovieš. Sľubujem. Tenner ide znižovať. Znižovať? Čo to znamená? Prepúšťanie zo všetkých oddelení. Tí, ktorí tu dnes sú, ostávajú. Ostatní sú nadbytoční. Ale odkiaľ to vieš? Som hovorkyňa, písala som vyhlásenie, ktoré dnes vyjde. Ten odporný, slizký hajzel. Len mi sľub, že to nepovieš. Už som ti sľúbil, že to nepoviem, len... Na čo si nechám mňa, keď ľudia, ktorí naozaj makajú, dostanú padáka? Vieš, čo mám robiť? Grafický dizajn jeho debilnej apky. Tej, čo hodnotí mekosť toaleťáka na verejných záchodoch v celej krajine. Áno, tú apku zbožňuje. Hlavne, že má vytretý zadok. Vďaka, Karl. S Markom sme našli tú... Vyzerá to ako bobria priehrada. Ale toto bolo niečo iné. Je to hore nad sútokom. Hlásili nám prudký pokles hladiny, tak sme sa na to išli pozrieť. Mark sa chcel pozrieť na dno.
A potom skríkol do vysielačky. Keď sa vynoril, všade bola krv. A všade. Chcela som ho vytiahnuť. Ale už bol na dve polovice. Vieš, počul som, že na pláži pri Floride videli tak okolo 10 000 žralokov. Na pláži? Tu sme stovky kilometrov od mora. Ako sa to mohlo stať? Odkiaľ sa tu vzali? Ako nám to mohlo uísť? Ako vznikla tá priehrada? Musím si zavolať. Nemám telefón. Len vysielačku. Dobrú vysielačku. Stanica Benchley Ranger 12. Ozvite sa. Tu strážnička Kramerová. Prepínam. Stanica Benchley, počujete ma? Ozvi sa, Rick! Rick! Kde trčí? Dobre. Nevieme, koľko je tu žralokov, ani pokiaľ sa dostali. Musíme dostať ľudí od rieky. Dnes som mu dohnal dvoch rybárov. Poslal som ich proti prúdu. Začneme nimi. Ako začneme? Karl, tie tvoje čudesné zábavky tolerujem už dosť dlho. Tvoje ale siete, pestovanie chalúch, rybolov dynamitom, odháňanie turistov. Nikdy som ich táranie o konci sveta a teórie prežitia. Ale to je a to nehovorím, že sa na teba pýtali agenti FBI. Ty si štátna zamestnankyňa, čo myslíš? Prečo som sa asi odsťahoval až sem na koniec sveta? Asi preto, že po tebe pátrajú federáli. Nebyť mňa, bol by si už 10-krát za mrežami. Takže myslím, že mi niečo dlhuješ. A čo minulý rok, keď sa tu motal ten chlapík, s ktorým si chodila? Vtedy som Karol, ti pomohol. Karol, ja tu nežartujem. Mark je mŕtvy. A kto vie, koľko ľudí je na rieke? Musíme ich začať sťahovať z vody. Tak dobre. Ja len nie som veľmi na ľudí, veď vieš. Potrebujeme zbrane. To je bázam pre moje uši. A firemnej akcii dám vždy prednosť pred kanceláriou. Myslíš, že si všimne, že sme zmizli? Blázniš? Ten raný nepozná naše mená. A to je super. To môžem robiť každý deň. Pivo. Nič nie je lepšie. Keď myslíš. Môj zadok! Čo? Niečo ma hryzlo do zadku! Pôjde tým, ktorí tu robia od prvého dňa. Ostatní dostanú list s odporúčaním a 6 týždňov zdravotky navyše. 4 týždne. A tichšie ešte nastrafia. Prepáč, ale práve tu riešim tvoje veci. Hej, čo je to za negatívny prístup? Mali sme sa tu skvele zabávať. Vysvetli 70 ľuďom, že dnes dostanú výpovede. Synergia si vyžaduje obete. 4 týždne. No dobre. Tak 4 týždne zdravotky navyše. Musím ísť. Hej, hej ty, poď sem, poď sem. Vy dvaja ma musíte kryť. Čo? Ty žartuješ? Volá sa to ochranka kráľa paintballu.
Vy ste stráž, ja som kráľ. A vašou úlohou je chrániť ma za každú cenu. Nemáte vy chrániť všetkých zamestnancov? No. Pohyb! Šibeti, bež! Čo? Buďte predo mnou! Bež! Nie! Predo mnou! To je ono, kriče ma! Opatrne! Zavolám vám neskôr! Idem na to! Žraloky belavé. Ale čo? Prežijú aj v sladkej vode, aj v oceáne. A zabili už viac ľudí ako všetky iné žraloky dokopy. No dobré, ale čo robia tu? Priehrada, kde zabili Marka. Je to najúžšie miesto potokov, ktoré smeruje do mora. No. A všetok odpad sa po búrke dostal sem, nakopil sa a žraloky ostali v pasci. Sú zúrivé a hladné. Hladné sú poriadne. Vyhodíme priehradu do vzduchu a otvoríme cestu do mora. Odkiaľ to všetko vieš? Seriál Žralokonádo. Chystám sa na to odjak živa. Nebuď taký smutný. Po tom, čo si mi povedala. Aj tak ich neznášaš. Čože? To nie je pravda. Mám rád veľa ľudí. Napríklad toho chlapíka z personálneho. Ako sa volá? Má to Adamovo jablčko. Ten je milý. Tak on sa volá Amy. A čo sa tak odrazu zaujímaš o kolegov, keď ani nevieš, ako sa volajú? Nepáči sa mi, že prídu o prácu. Zažil som veľké prepúšťanie a naozaj to nikomu neprajem. Vážne? Áno. Teda, takmer nikomu. Mizantrop a idealista. Máš dve tváre. Vidíš? Som ako ten dip na párty po Superbowle. Čím hlbšie hrabeš, tým je lepší. Určite išli tadiaľto? Šli proti prúdu. Možno došli po sútok. To je príliš ďaleko. Čo to je? Zipliny sú. Skyler, si na rade! Nepúšťaj sa! Skyler! Spadla do vody! Pane Bože! Kriste, pane! Vylezte z vody! Pomoc! Neviem plávať! Skyler! Blake! Pomoc! Blake! Nie! Niečo je vo vode! Blake! Môžem! Skyler! Nestrieľaj, trafíš ju! Nemám dobrý výhľad. Skyler! Nie! Drž sa! Sleduj ich. Možno budeš mať lepší výhľad. Blake! Pomoc! Skyler! Pomoc, Blake! Skyler! Len nech ju netrafím. Možno jej urobíš láskavosť. Spomal a udržuj rýchlosť. Snažím sa. Skyler! Rýchlosť! Do pekla! Skyler! Ide k poistnému lanu. Len mi nehovor, že to dokážeš. Skyler, vydrž! Hneď som pri tebe! Skyler, podaj mi ruku! Môžeš strieľať? Ešte nie. No tak. Strieľaj! Načiahni sa, no tak! Načiahni sa! Chyť sa!
Daj mi ruku! Daj mi ruku! Marta! Vidím ďalšieho! Vystrel! Strieľaj, Kate! Poďme. Pekný zásah. Musíme si švihnúť, poďme. Budeme musieť liesť. Len to skús. Neviem, či to zvládnem. Musíš rúčkovať, len sa hýb. Vidím ďalšieho. A ešte jeden. Vidím. Potrebujem ďalší náboj. Karol, musím nabiť. Rýchlo. Ruku za rukou, poďme. Poďme. Ešte kúsok, rýchlejšie. Mám ho. Tu máš. Poďme, Kate. Dobre. Mám nabité. My ťa kryjeme, len poď! Nezastavuj! Nezvládnem to! Ide ti to skvele, poď! Pomôžte mi, pomôcť! Už nemá čas. Si skoro tam! Nezvládnem to! Čo to robia do pekla? Prečo ich nezožerú? Mne je to jedno. Poď do auta. Nehovor, že si sa nebavil. Nebavil. Vyzeráš čisto, John. A tvoje svedomie? Čože? Nič, som len hladný, nič viac. Ale no tak. Našťastie pre teba tento obed je od Dona Matea. Zo San Francisca. Wow, gurmánsky zážitok. Drahé, hej, čo? Nerob. Tak čo dodať, a? Žijeme len raz. Šup, berte si. A nechajte niečo pre tých za vami. Nemáš toho málo? Nemôžem si dovoliť zase pribrať. To som ja, pred 7 rokmi. To si spravil ty? Áno. A nosíš to? S fotkou, kde si mal nadváhu? Každý deň pod košeľou, ako pripomienku. Musím ísť. Ale moja, počuj. Videla si už tú reláciu o rybároch na Aliaške? Nie, prečo? No, napadlo mi, že to skúsim. Myslím, že lov krabov by mi šiel skvelé. Wow, si taký odvážny. Ale to z toho mi preberá babu. Ale taká šarmantná asistentka šlo by... Zdá sa mi to, alebo nás bolo na začiatku viac. Možno je to ten reuplán. Zabiť nás a nechať v lese. Nie, ale vážne. Kde je ten z účtárne? Tuším, sa volal Mečiu. Alebo tá Barbina z ľudských zdrojov. Gwen? To sú tí kolegovia, ktorých máš tak rád? Musím ich poznať, aby ma zaujímalo, kde sú. Pokoja si sa niekam zašili. Aspoň niekto. Ešte je čas. Fakt? Bože, teba je ľahké zmanipulovať.
Pozri, tam sú ďalšie dva. To je ako v zlom filme. Nikdy som nič také nevidel, a ty? Vlastne áno, raz vo Fort Law. Jasné, že nie. Aký máš problém? Banda žralokov žerie ľudí v mojej rieke. Pane Bože, zastav. Áno, madam. Bože môj. Tu ich máš. Na čo čakáš, kamoš? Trpezlivosť. Nemôžeš už konečne nahodiť? Viem, čo robím. Vážne? Wow! To je ono! Prosím! Máš ju? Ono. Dobrá práca. Myslíš, že si najväčší predátor v rieke? Lebo to som ja. Iba ja. Daj mi sieť, daj áno, mi sieť. Áno, áno. Riasy? No čo, predátor? Sklapni. Ukážem ti, ako sa to robí. Čo si myslíš, že na to chytíš? Veľkú rybu. Keď myslíš. Hej. Vážne? To je ono. Pozeraj sa, uč sa, kamarát. No tak poď. No tak poď, poď. Čo? Čo to bolo? To nebol losos. Si v pohode? Áno, a ty? Áno. Jasné. Čo to bolo? Je to preč však? V pohode? A ty? Áno. Dobre. Zatiaľ si ma nič nenaučil. To vieš, som profesionál. Ale zvládol som to. Idiot. Je to zábava, bavím sa. Preboha, ne! Ne, ne, ne! Chyť sa! Rýchlo! No tak! Ne! No, obed mal úspech. Hej, čo sa deje, hory? Neviem odkiaľ, ale jeden bloger tvrdí, že má tvoje fotky, kde máš oblečenie nejakého gengu. To bolo z divadla, ktoré sme robili na univerzite. A vyhráža sa, že to prihrá aktivistom. Tak mu pošli šek, koľko len chce, hlavne to vybav. S tým prepúšťaním ťa už teraz čakajú krušné časy. Fakt si myslíš, že je najmúdrejšie zatlkať? Čo tak im dať vysvetlenie? Neplatím ťa za tvoje názory. Čo je, prečíme? Nezajdeme tak blízko, aby som tam mohol dať dynamit. Určite nie v tomto hračkárskom člne. Potrebujem niečo, čo ich odpúta. Je to návnada. Ty asi žartuješ. Kto už len chytá lososy na návnadu? Idioti. Hrozný smrad. Nazvem to Božím zásahom. Nazvi to ako len chceš, Kate, ale ich hlúposť je našim šťastím. A to vyjde. Ide to ako po masle. Pozri sa tam. Poďme! Poďme!
No, bože. Dobre. Vedla. No. Pekná trefa. Čo bol? Pekná trefa. To musí byť podvod. To ma podrž. Zdá sa, že tu máme ostrostrelca. Mal som ťa nájať ako ochránku. Áno, tener, to je skvelý nápad. Zobrať či vyliať? Čože? Nič. Zapni si zips. Mám ťa. Čolin! Nemal si čúšať? Ja takto čuším. Rýpeš do ňoho. Okrem nás o prepúštení vedia iba tener a tá jeho asistentka z experimentálneho labáku a tá nič nepovie. Takže ľahko zistí, že to máš odo mňa. Prepáč, na to som nemyslel. V pohode, len sa tam tváriť tajomne a tárať o falošnej spravodlivosti. Dávaj pozor. Tá hávec sa sem vracia. Ukáž, pomôžem ti. Zvládnem to. Len poď bližšie. Opatrne. No tak, ešte kúsok. Čo je? Telo. Ja nič nevidím. Ktorý ti vybuchne to? Skoč! Si niekto suší. Mark. Tak, vážení, je čas na hlavný program. Nemali byť ostatní už tu? Povedal som im, kde nás počká autobus. A čo Gwen a Matthew? Rozdávajú si to v lese. Pekne. Ľudské zdroje, čo? Gwen je tam šéfka. To jej ušetrí prácu. Bože. Šliapete. Tie okrúhle veci na zemi sú výkaly dobytka. Máme tu lajná, ľudia. A je lepšie do nich nestúpiť. Super. A tí, čo ste bez okuliarov, dávajte si pozor na konáre a pozor, kam šliapete. Vidíš takto? Toto je na nič. Toto sa mi páči. Pochybujem, že naplníme 3 člny. Našťastie je nás dosť na 2, takže týmy Duch a Múza sa spoja a vymyslíme nový názov. Tým zábava? Dobre, fajn. Nič extra, ale fajn. Tak, luky sú naložené, veci na paintball takisto, autobus nás počká pri cieľovej rovinke a odvezie. Kde je Ted? Kde je cieľ? Je na mieste, kde čaká autobus. Tak fajn. Preteky sa začnú o 4 hodinu. Odporúčam cik pauzu, kým sa všetci pripravíme na odchod. Pohyb! Blíži sa odchod z pekla. Ted? Ted! Počkajte! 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 Počkajte nás! Počkajte nás! No tak. Prepáčte, mrzí ma to. Pardon. Tak to rozhodne nebola skrátka. No. S
Si v poriadku? Som. To je ten, čo šiel po mne. Ten s jazvou. Moja práca. Na čo myslíš? Ako sa ryby, ktorých mozog sa prestal vyvíjať v ére dinosaurov, naučili zorganizovať? Aj najväčší tupec sa adaptuje rýchlo, keď chce ostať nažive. Vracajú sa po časti tiel. Čo s nimi robia? V živote som videl dosť šialené veci. Vojny, vzbury, opicu na psovi v Rodeu. Dokonca aj jednorukého chlapa, ktorý zápasil s Harakrišnou. Myslel som, že som videl všetky šialenosti, čo sa kedy na tomto božom ihrisku odohrali. Ale toto som nečakal. Stavajú ďalšiu. Ďalšiu čo? Stavajú ďalšiu žraločiu priehradu. Vyhnali sme ich z tohto miesta, tak si budú hľadať ďalšie podobné. Dosť úzke, aby ho prehradili. Stavím sa, že ho už našli. Ako? Prečo? Prečo žraloky niečo robia? Pre potravu. Myslela som, že priehrada ich uväznila v rieke, búrka ich tam zahnala a oni si tam našli švédske stoly. Keby si našiel niečo také, napchal by si sa a šiel ďalej. Alebo by si začal. Tu sme my, úžina A. Keď chceš chytiť živú korisť, nesmie ti ujsť. A preto nižšie vybuduješ ďalšiu úžinu, v smere toku. Aby si ju zadržal. Tu. Som si istá. Tú rieku poznám lepšie ako jej voda. Pozri, tu je koniec cesty. A chodníky nie sú dosť široké, aby nimi prešla dodávka, takže sa musíme vrátiť na diaľnicu a obísť, toto potrvá. Nie, keď je problém na rieke, musíme ho vyriešiť na rieke. To platí v teórii, ale ak si si nevšimla, už nemáme čom. To je problém, ale ja viem, kde ho zoženieme. A nie je to ďaleko. Pane Bože. Takže týmy! Sú všetci na miestach? Nech vyhrá najlepší! My! Nech vyhrá najlepší! Ste pripravení? Nemali by sme mať kapitána. Áno, príde, keď začneš zarastať. Všetci na miesta! Pripraviť sa! Bože! Čo? Držím ťa, mám ťa! Čo? Že ťa držím! Ideme! Si som ohlúkol! Zaberme, Pullman! Zaber! Ideme, vážení, do toho! Oprite sa do toho! Synergia! Predbiehajú vás! Pridajte! Dovolíte, aby vás porazili? Nedovolíme, aby nás tie padavky predbehli! Pozrite sa na nich! Kto chce byť v mojom týme, musí byť dobrý! Poďme! Poďme, zaberte! Čo je to za dom? Markov. A keby sme sa dostali dnu, mohli by sme použiť jeho telefón. On mal iba mobil. A mne nadávaš, že mám len vysielačku. Tam bude jelenie meso, bol poľovník. Jelenie meso? A na čo ti je? Návnada. To nie je návnada. To je jedno, je tam krv, meso, karlveci, rybár. Nemusíš sa rozčulovať. Chcem len pomôcť. Si taká naštvaná a ja ti chcem len pomôcť. A čo chceš vlastne urobiť s tou druhou priehradou? To isté, čo s prvou. Chcem ju odpáliť. A čím? Dynamitom. Všetok som minul na tú prvú. To vážne? Nemáš ho niekde zakopaný? Vždy si na všetko pripravený. Zakopaný? Áno. Prepáč, ale so scenárom, so žraločou priehradou v sladkej rieke som ako si nerátal. Zakopaný. Ako by to bol stratený poklad.
Ten pohľad poznám. Mám nápad. Toho som sa obával. No tak zaberte! Moja stará mama by veslovala rýchlejšie. Pullman, čo ti to trčí z rukávou? To sú ruky, Pullman! Nie! Tá vec stojí 400! Veď teraz si to už môžeš dovoliť. Keď vyhodíš 70 ľudí, ostane ti celkom pekný balík. A čo? Ticho. Čo? O čom to hovorí? Vo firme sa práve rapidne znižujú stavy. Tenér nás sem vytiahol, aby sme neboli pritom. Môj človek, a my sme vyvolení. Tenér, je to pravda? Áno, vyhodí každého, kto tu nie je. Pozri, John, napriek klebetám, ktoré si asi počul, niekedy treba urobiť malý krúčik dozadu, aby sme mohli urobiť jeden veľký dopredu. Keď chceš mať omeletu, najprv musíš rozbiť vajcia. A táto firma stojí na tímovosti. Na tímovosti? Áno, tímovosti, to slovo som si vymyslel. Nie, Tenér, nie je to v poriadku. Vôbec to nie je v poriadku. Tam vzadu sa niečo deje. Niečo je hneď za nami. Vieš, prečo ťa nikto nemá rád, Tenér? Prečo, John? Prečo ma nemajú radi, John? Nie preto, že si klamár. Ani preto, že si plitký. Ani pre tie tvoje stupídne a totálne uletené nápady. Dokonca ani preto, že nie si schopný predstaviť si, akým utrpením musia niektorí ľudia prejsť. Ani preto, že ti chýba akákoľvek vízia. Ani preto, že absolútne nie si schopný viesť podnik. Nie. To hovorili aj o Jobsovi. Dobre, neverím, že si sa prirovnal k Steveovi Jobsovi. A... Vieš, prečo ťa nik nemá rád? Lebo napriek svojej neschopnosti očakávaš, že ťa každý bude mať rád. Už ich ani nevidím. Super, unikáme im. Vyhráme to. Len veslujte. Budeme prví. Čo je to tam? Čo? Videli ste tú plutvu? Kristi! Vieš, čo si myslím? Že si môžeš nechať celý tento výlet a celú tvoju firmu a strčiť si ich do svojho tučného zadku, lebo ja končím! Ty končíš? Áno. Ty končíš? Nemôžeš odísť. A vieš, prečo nie? Ľudia? Lebo bez toho ľudia. Si úplne... Ľudia! Čo? Stella, pozor! Čo to bolo? Pane Bože! Za toto chcem vyšší plat. Dostaneš? Čo to bolo? Do pekla. Nie sú tu kľúče. Ja ho naštartujem. Tu máš, vezmi toto. Odkiaľ vieš štartovať člen bez kľúčov? Z rieky Mekong. To je dlhý príbeh, ale počuj. Ako to chceme vyhodiť do vzduchu? Takto. Bolo to jasné, keď som chcela, aby si ich vzal. Čo? Dáš fľaše do priehrady, strelíš do nich a bum. A bum? Áno. Chceš vyhodiť do vzduchu potápačské bomby strelou z pušky? Áno, bolo to vo filme. To je najväčšia kravina, akú som kedy počul. Vyjde to. Teda mohlo by. Mohlo by? Vyjde to. Poď. Jolín! Kde je Jolín?
To nerieš! Plávaj! Jolene! Jolene! Si celý? Žijem. A ty? Bolo aj lepšie. Čo to bolo? Žraloky. Celý húf. Máš šťastie, že máš nohu. Ale tu? V rieke? A Kristy a ostatní? Upokoj sa, plakať môžeš neskôr. Teraz bude rád, že si nažive. Áno. Čo je? Zachránil si mi život. Áno. Asi áno. Ale prečo? Neviem. Veľmi som o tom nepremýšľal, len sa to stalo. Ty si bola vo vode, ja tiež priplával som a... Ste v poriadku? Nie. Nie, ja nie som. Ja nie som. Rozhodne nie som v poriadku. Upokoj sa. Už si sadni. Sú preč. Musíme nájsť ostatných. Čo? Zistiť, či sú celí. Áno, to musíme. Nie, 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 nie. Poriadne zaberte. Hej, teraz nie je čas na lásku. Sústreďte sa. Nesmiete stratiť hlavu. Pomôžeš mu chodiť? Mal by som si vymeniť spodky, ale okrem toho som OK. Asi 3 kilometre od nás je stanica Rangerov. Choďte tam a... A kam idete vy? Zachrániť vašich priateľov. Vezmite nás! Nie, toľko ľudí by zaťažilo čln. Doženieme ich, vezmeme vašich priateľov a stretneme sa s vami u Rangerov. 3 kilometre po prúde, držte sa pri brehu. Nech sem všetkých pošlú. Čo? Všetkých? Všetkých. Je tam tých monštier viac? Choď si zaplávať a zistíš to. Keď bude zlé... Tak na seba pripevním bombu, priplávam tam a nech si na mne pochutia. Bum! Hej, prestaňte veslovať. Už sme okolo nich prešli, poďme von z vody. Som za Pullman. Aha, tak teraz to velíš ty, čo? Niekto musí. Nemohli by sme veslovať trochu rýchlejšie? Prečo sa neotáčame? Niečo tu nesedí. Vôbec nemeníme smer. Preboha. Čo je? Vlečú nás. A kam? Chcú nás udržať na rieke. Chúďatko moje. To vážne? A ja som ťa mohol zachrániť. Mohol si, ale? Ideme správnym smerom? Ideme správne. Si turistický vodca? Kázali nám ísť tadiaľto. Keď Tanner tento výlet vymyslel, naštudoval som si mapu tej rieky. Prečo? Mám rád mapy. Čo máš na nich rád? Ukážu ti, že existuje aj svet, ktorý nevidíš. Síce ideme správnym smerom... A teraz príde, ale... Ale možno sme na nesprávnej strane rieky. Keď nás chceli zožrať tie žraloky, bol som zmetený. Ideme správnym smerom, ale tá stanica je možno na druhom brehu. Nie, tá rangerka, ten čudák, by nám predsa povedali, že sme na zlej strane. Mali dosť práce so zachraňovaním ľudí. Nie je vylúčené, že na to zabudli. Sme obkľúčení. Čo teraz urobíme? Mám to. Viem, ako z toho von. Vážne? V
pondelok urobíme rozlúčku s tými, ktorých sme dnes stratili, tak dúfam, že si pamätáte všetky mená. Sara? Stella. Stella, jasné. Potrebujeme vyhlásenie. Naša spoločnosť je veľmi šokovaná stratou svojich zamestnancov, najmä preto, lebo sme boli na firemnom výlete, blablabla. Čo robíš do pekla? Napravujem škody. Musíme sa dostať z vody. To je multitasking. Musíme to len chytiť za správny koniec. Ty si neuveriteľný. Máš nás všetkých na háku, však? Nie. Výplaty ešte neodišli. Čistý zisk. Ani neviem, čo je horšie, ty alebo žraloky. Ale oni sa aspoň navzájom nežerú, aby ušetrili. Povedz mi jeden dôvod, prečo ťa nemáme hodiť cez palubu. Ohoho, niekto tuším nepočúva. Výplaty ešte neodišli. Ak chceš výplatu, musím ju podpísať ja. Tvoj kapitán. Tvoj šéf. Tvoj pán a záchranca. Takže, Sara? Čo to vyhlásenie? Končím. Napíš si to sám. Čo? Tú prácu nenávidím. Si príšerný šéf a otrasný človek a odporná ľudská bytosť. Hovoríš o mne? Ty chceš odísť odo mňa? Nemôžeš skončiť. Nesmieš. To ti nedovolím. A ak odídeš, pochovám ťa. Vrátiš sa pekne do kasy. Dobre. Si v poriadku. Neboj sa. Už je to preč. Upokoj sa. Neboj. Wow. Bože môj. Čo to je? Je to rada? Obrovská. Toto som v živote nevidela. Oha, myslíš, že áno? Dodnes som nevidel ani žraloka, nie ešte túto obludu. Nie. Ja končím, toto fakt nedám. Kenny, pamätaj sa! Hej, moje obľúbené okuliare. Daj mi to. Čo robíš? Ideme preč z vody. Ťahajte, dokážeme to. Chápem. To je síce čarovné a úžasné, ale ako sa tam chcete dostať? Kenny, to vážne? Pomôžeš mi s tým? Áno. Chyť to. To je geniálne. Chyť. Pekne pomaly. To je ono. Blížime sa. Nie. Čo to robia? Pridávajú tela, aby zväčšili priehradu. Bože. Toto nevidíš každý deň. Dobre. Stella? Daj mi košeľu. Košeľu? Ver mi, mám nápad. To je dobré. Nič, ja som len, ja ešte nikdy som ti nevidel, nevidel som ťa takúto... Čo? Mám tento malý, mohla by si mi dať aj zvyšok, aby som si... Dosť. Dobre. Idiot. Prepáč. Počujte, mám plán, tá vec nepovolí. Je ich okolo nás veľa a musíme ich niečím prilákať sem, aby ich Stella mohla čo najviac postrieľať. A my budeme môcť preveslovať na breh. Ale mám možno tak 12 šípov. No, ak máš niečo urobiť, urob to poriadne. Kenny, muníciu. Búm! Náboje na paintball!
Musím uznať, táto tvoja stránka sa mi páči. Hej, nezabúdaj, že sú to moje náboje. Dobre, tak ako ich prilákame? Premýšľal som nad tým. Potrebujeme čerstvú krv. Krv? Kde vezmeme krv? Poplávame ďalej a požiadame Červený kríž, aby nám... Čo to robíš? Tak to by sme mali. Vyriešila si to? Budeš v pohode. Pochlap sa, Kenny. Fajn, poďme vyrábať šípy. Myslel som, že pôjdeme popri rieke. Je to skratka. Rieka má veľa zákrut. Si v poriadku. To nevyzerá dobre. Nedokážem ísť ďalej. Choďte bezo mňa, dobre? Nie, nemôžeme ísť bez teba. Ideš s nami. Neboj sa. Ja ho vezmem. Poďme. Pozri. Viem, že ťa to bolí, ale podľa mňa si silnejší, ako si myslíš. To, čo si spravil pre Jolene, by nedokázal nikto z nás. Doteraz si sa držal, musíš sa držať aj ďalej. Vďaka, kamoš. Tak čo, ideme k Rangerom? To znie ako plán. Určite vybuchnú? Tak to si píš. Len do toho musíš dať všetku silu, aby mali rýchlosť. A neuber. Určite neuberiem. Tak poďme na to. Hej, prečo veslujem len ja? Posilňuje to deltový sval. Tak to áno. To áno. Dobre. Poďte si po to. Asi to zabralo. Už sem idú. A pôjde to? Áno. Malo by. Malo? Áno. Som pripravený. Vesluj, Kenny! To pekla! Toto nepôjde! Len vesluj! Vesluj! Áno! Stella, verím ti! Daj do toho všetky sily! Usmel ty smrad! Potom neprejdem. Musíme. Stanica Rangerov je hneď za tým kopcom. Je to bezpečné. Je to úzke, ale vydrží to. Musíme ísť v zástupe. Budeš v poriadku? Jasné. Len sa drž v strede. Choď. Dobre, idem za tebou. OK. Bolo. Čo sa stalo? Prepáčte mi to. Prepáčte. Čo je? Dostali nás. Kenny! Máme problém.
Toto nebude dobré. Ruku rýchle, živý! Nie, Jorge! Musíš ísť. Sústreď sa. Poďme ďalej. Teraz sú preč, ale nemáme veľa času. Plávajme k brehu. To mi nehovor dvakrát. Čo to tam robí? Ja neviem. Niečo sa stalo. Musíme tam ísť. Hej. Čo ak sú ešte tam? Čo to robíš? Zasekla sa mi noha. Potrebuje nás poď. Počkaj, Stella. Ja nemôžem. Prepáč, ale nemôžem. Vážne? Myslela som, že sa omotáme výbušninami a pošlem ich do pekla. Zbabelec. Je to šialené. Dobre, mám ho. Dobre. Ideme. Ideme. Dajte mi ruku. John,
myslím, že musíš viac pritlačiť. Dýchaj! John, dýchaj! To je ono! Žraloky! Nie, nie, prebral si sa. V poriadku, v poriadku. Prosím, len nehovor, že mi dával dýchanie z úst do úst, on... Nie si môj typ. Nie, to ja. Dobre. A vieš, po prvom nádychu som sa prebral, potom som si to chcel už len užívať. No, tak vyhrali sme? Ani zďaleka. Ako sa to mohlo stať? Kde sa tu berú všetky tie žraloky? To je dlhý príbeh. Priehrada a žraloky. Najprv vyhodíme do vzduchu túto debilnú priehradu, potom si dáme kávu a všetko vám vysvetlíme, dobre? To vyhodenie do vzduchu ma zaujalo. Ako to urobíme? Nuž, máme fľaše a máme pušku a bum! To je smiešné. To som povedal aj ja. Inak náhodou to nie je najhorší nápad. Pamätáš sa na toho robota, čo som spomínal? Fungoval hydraulicky na stlačenom vzduchu, bol pod vysokým tlakom. A raz som to videl aj vo filme. Takže... Povedala som. No jasné. Dobre. Poďme na to. Do pekla. Nebojte sa, ja to opravím. Povedali ste, aby sme tú priehradu vyhodili, tak ju vyhoďme. Nesmieme zastať. Motor je v ťahu. Mám nápad. To sú stejky? Nie, divina. Na tri. Raz, dva, tri! Pál! Zasekla sa! Tak ja, prosím ťa, traf. Bože. Poďme odtiaľto. Áno, presne. Áno, vypadneme. Jedného sme asi minuli. Pozor, vrazí do nás. Schúľte sa. Dobre, teraz poďme. Áno, áno, poďme. Dobrý nápad.